Tak viete čo? Tak by ste ich rovno mohla teraz nabrať. Čo keby som s vami urobil tu taký malý casting? Pozrite sa, spočítajte si. Dávam za to 8 000, že by ste mi len ukázala. Dobrý deň, slečná. Môžem sa pýtať, skoláte sa pred dažďom? Áno. Dosť pršalo, čo? Aha. A na čo tu čakáte? Idete na autobus, či? Na autobus. Na autobus čakáte. Aha, nebol to váš práve pred chvíľou? No, neviem. Neviete. A nemala by ste chvíľu času na také malé interview? Tak asi Ja som vás chvíľu špehoval a ste veľmi pekná. Ja by som chcel s vami urobiť také malé interview a to interview je platené. Aha. A akože o čo by išlo? Len pár otázok, že sa vás opýtam. Však kde zarobíte Tak dobré, dvojku? no. Tak asi interview v pohode. Kde zarobíte dvojku za 3 minútky? No a môžem sa vás opýtať na vaše meno? Áno, Adriana. Teší ma, ja som Martin. Teší ma. Adriana. A odkiaľ ste, keď sa môžem opýtať? Tak zo Slovenska, no. Zo Slovenska. A koľko máte rokov, Adriana? 28. 28? A typoval by som vám menej. Ďakujem. A môžem sa pýtať, vy dosť športujete, že? Chodím behať, hej. Behať? A ja rád behám. A okrem toho iný šport? Občas jogu, alebo plávanie. Yoga alebo plávanie. Zaujímavé. Viete čo, lebo ja som vás oslovil, lebo príjete mi veľmi pekná a ja mám modelingovú agentúru a agentúru na kompárs do filmov. Aha. A občas, keď vidím peknú ženu, tak vyťahnem takto kameru a oslovím ju. Okay. Na ulici, viete. A prišlo mi, že by som sa vás opýtal, či by ste mala záujem, neviem, či máte nejaké skúsenosti s niečím takým alebo niečo. A či by ste nemala záujem náhodou sa u nás registrovať do agentúry alebo tak? Tak môžem, ja nemám žiadne skúsenosti zatiaľ. Nemáte žiadne? Tak viete čo? Tak by ste ich rovno mohla teraz nabrať. Čo keby som s vami urobil tu taký malý casting? Pozrite sa, spočítajte si. Dávam za to 8 000, že by ste mi len ukázala. Rozumiete trošku, proste postavičku a tak a porozmýšľajte. No tak ja neviem, Ježiš. To je tako, neviem, no. Nie som si istá proste. Však porozmýšľajte, máte čas. Tak neviem, proste. Tak možno, hej. Pozrite, najprv to prepočítajte, možno vás to presvedčí. Ako 8 000, neviem, no. A to čo by to bolo? To máte dokopy 10 000. Tak asi dobré, no. No tak si schovajte, už sú vaše. OK. A ja vám poviem, čo by som od vás potreboval. Čo vy na to? Lebo my robíme hlavne také, že posielame ženské na fotenie plávok a takéto. Jo. Tak jo. Nemám. Nemáte. Dobre. Tak jo. Čo si kúpite za to? Však to máte dokopy 20 000. Tak asi hodinky nejaké dobré. Hodinky? Máte rada hodinky? No, tak ani nie, ale teda ako nemám moc, takže ako chcela som si nejaké kúpiť, takže to asi bude na to, no. No ukážte. Okay. To nemôžem dočkať. Počkajte. Mohol povedať, že niečo sa teraz stalo. Pozri. Vy ste hovorili, že nemáte frajera, že? Nemám, no. Čo keby som vám dal taký návrh? Pozrite sa, keď mi s tým pomôžete, tak toto môže byť ešte vaše. Tak ja neviem. Že som to už...
neviem, či to už není moc proste. Tak čo slečna, tu? Jo, Tu by to šlo? Tak poďte, čupnite si, nechám to na vás.